No a keď teraz týmto spôsobom vášmu zákazníkovi dáte takto facku, tak on si to môže raz aj rozmyslieť a dodávať alternatívne elektrínu z Maďarska alebo z Polska a tam Slovensko môže prísť o peniaze. Čo sa týka vyzerá to tak, že väčšina politických komentátorov hodnotia vašu komunikáciu i osobnú, i hnutia Progresívne Slovensko v kauze dotácií vašej matky, pani Marty Šimečkovej, ako nezvládnutú, že ste sa do toho nechali zbytočne zatiahnuť a že to komunikujete nie dobre. Uznávate komunikačné chyby? Neviem teraz, ktoré presne myslia. Moja komunikácia k tomu, hoci to nie je jednoduchá situácia, keď ide o rodinu. Prečo? No nie je to jednoduchá situácia, keď ide o rodinu, keď na ňu útočí premiér a poslanci a ministri. Vy ste spreneverili nejaké peniaze, pán predseda? Práve, že nie. Alebo ste nútili vašu matku, aby niečo neúčtavala, alebo účtovala trikrát? Samozrejme, že nie. Potom... Naša komunikácia preto a je od začiatku úplne jednoznačná, že keď tam je nejaký problém, veď nech to vyšetrí polícia. Moja mama je pripravená niesť následky za akékoľvek pochybenia. To, čo som si naprosto istý, že sa neobohatila, ale prosím, nech to vyrieši polícia. Ale ja ju vždy budem brániť proti politickým útokom a šikane, či už v Národnej rade, alebo od premiéra. No áno, zašlo to až tak ďaleko. Pán Gašpar povedal, že vlastne Progresívne Slovensko zneužilo vašu matku, že ona je vlastne obeťou. A to ja sa proti tomu musím postaviť. Rovnako, keď premiér útočil na moju partnerku, rovnako, keď útočí na nadáciu Milana Šimečku, ktorá naozaj so mnou nič nemá spoločné. A keď je to v pléne Národnej rady, tak to ja zase sa nemôžem tváriť, že sa nič nedieje. A ja to musím komunikovať. Ja to komentovať samozrejme nechcem, pán predseda, ale uznávate aj fakt, že aj táto kauza mohla uškodiť celému Progresívnemu Slovensku, čo dnes voliči vidia na tých voličských preferenciách a na ich trende posledné 2-3 mesiace. Mávali ste takmer 24%, dnes je to medzi 18-20, ten pokles už nie je otázkou nejakej štatistickej chyby, ale tá odchýlka je teda vážna. No tak je za tým aj toto? Nie je to najdôležitejší faktor, teda z dát, ktoré máme my. Ale my to berieme vážne, ja sa nechcem pred tým schovávať, nechcem sa vyhovárať. No tak jednoznačne je tam minimálne zastavenie rastu, alebo je tam pokles, to nikto nespochybňuje. Ale čo hovoria, že prečo, ak teda nie najmä kvôli tejto kauze? Rôzne dôvody to má. Rôzne dôvody to má. Jeden z nich je, že sme dlho na čele pelotónu, ako Progresívne Slovensko, opozičného aj celonárodného. A je logické, že potom všetci útočia na tých, čo sú prví. Ale zároveň ja absolútne nechcem to spochybňovať. Zároveň je pravda, že musíme aj my pridať a musíme omnoho dôraznejšie a viac hovoriť o témach, ktoré ľudí trápia. To sú životné náklady, drahota, ale aj korupcia. A my toto počúvame, aj našich voličov, a budeme podľa toho konať. Teraz sme predstavili kladivo na korupciu. Chodíme medzi ľudí, rozprávame sa s ľuďmi. A na druhej strane, aby som vám povedal úplne úprimne, máme štát v rozklade, ľudia naozaj nevedia, z čoho vyžijú ďalší mesiac, tak ja teraz nebudem v tejto situácii robiť vedu z toho, že máme o 2%